Sme tu dnes na pôde škôlky preto, lebo jedno z najvýznamnejších opatrení, ktoré chceme urobiť v rámci prvého sociálneho balíka, je rozširovanie kapacít predškolských zariadení. Náš program zvyšovania kapacít materských škôl predstavuje zásadný zvrat vo vnímaní úlohy vzdelávania. Chcem povedať, že sme prvá vláda, ktorá sa nielen hlási k rodine, pôrodnosti, mladým ľuďom, výchove a vzdelávaniu, ale pre ktorú sú tieto oblasti aj konkrétnou prioritou. Toto opatrenie, rozširovanie kapacít predškolských zariadení, veľmi jasne nadväzuje na plány, ktoré máme v súvislosti s tzv. Detskými kútikmi v podniku. Táto výzva má objem 9,5 milióna eur pre rozšírenie kapacít materských škôl, ktoré sú zriadené obcami a mestami. V prítomnosti pána ministra mi dovolte, aby som zaškrtol splnenie ďalšej úlohy. V septembru 2014 bolo evidovaných 1,5 tisíca žiadostí o umiestnenie v materskej škole, ktoré neboli pokryté. Z tých peňazí sa budú rekonštruovať priestory materských škôl, budú sa rozširovať nadstavbou priestory materských škôl, budú sa budovať modulové materské školy. A je to prvý krok k tomu, aby sme vedeli do budúcna pokryť všetky žiadosti o umiestnenie v materských školách.